Byť sprostredkovateľom to nie je iba práca. Čo pre teba znamená toto povolenie? V mojom živote bolo veľmi veľa zmien. Od útleho detstva som sa veľmi často sťahovala s rodičmi, menili sa ľudia okolo mňa, menili sa moje koničky, hobby a veľmi, veľmi často sa menila moja práca. Nie ani zamestnávateľia, ale tá pracovná náplň, ktorú som robila. Začala som ako učiteľka, robila som so žiakmi, potom som pracovala na zákazníckom servise, potom som mala pozície obchodného zamerania, neskôr manažerské. A všetka tá pracovná náplň bola úplne odlišná. Spoločného mala ale jedného menovateľa, a to bol človek. Žiaci, študenti, zákazníci, teraz moji klienti. Starám sa o nich, naplňam ich túžby, ich potreby, no a tam sa ja cítim dobre. Starať sa o ľudí, pomáhať im, byť im užitočnou. A toto pre mňa je aj práca finančného sprostredkovateľa. Toto ma náplňa, to ma baví. Prečo si sa rozhodla pre Finviu? V čom je Finvia výnimočná? Okrem práce finančného sprostredkovateľa sa pohybujem aj v oblasti realít. Som spolumajiteľkou jednej z realitných kancelárií. A Finvia veľmi úzko spolupracuje s realitnými kanceláriami. To bol ten prvotný popud, prečo práve Finvia. Potom som spoznala to technické vybavenie, ktoré Finvia má ho naozaj na veľmi dobrej úrovni. Vidím to portfólio služieb, ktoré Finvia ponúka. To bolo to dôležité pre mňa, aby som sa rozhodla práve pre Finviu. No a potom som zistila, akú úžasnú pridanú hodnotu Finvia má. Je to ten ľudský faktor. Finvia spája ľudí, ktorí sú mi veľmi blízki svojimi hodnotami. Sú to ľudia, ktorí sú slušní, poctiví a optimistickí. A preto Finvia, preto sa tu cítim dobre. Preto si to užívam. Aké úspechy si zaznamenala vo svojom osobnom a profesionálnom živote? Profesionálny život môj by som rozdelila na také dve etapy, úplne odlišné. Bol to zamestnanecký život a život potom. Ako zamestnanec som prešla rôznymi pozíciami, nie veľa zamestnávateľmi to pripomínam. Nie som prelietala, ale tie pracovné pozície boli rôzne. Išla som od zákazníckeho servisu ďalej až po naozaj manažerskú pozíciu, kde som ako personálna riaditeľka musela z ničoho vybudovať celú divíziu ľudských zdrojov. Vymyslieť, akým spôsobom budeme prijímať zamestnancov, uvoľňovať ich, ako urobiť transparentné odmeňovanie, ako dať dokopy celé vnútrofiremné smernice, proste množstvo všetkých prác, ktoré obnáša personálne oddelenie pri firme o 250 zamestnancov a ďalších 250 subkontraktorov. Na toto som hrdá. To sa mi podarilo. To som robila dlho a rada. Úžasné to bolo obdobie, aj keď nenormálne náročné. A potom, keď sa mi narodila moja dcéra, stala som sa finančnou sprostredkovateľkou. Už som nechcela byť zamestnancom. Už som chcela robiť len sama v mojom čase, kedy sa ja rozhodnem a ako to budem cítiť. A v Lani sa mi podarilo spracovať najväčší objem hypoték v celej Finvii. Úprimne, na to som hrdá. To ma uspokojuje, to je takým zadosťučinením potom veľmi, veľmi ťažkom minulom roku. Ktoré vlastnosti by mal mať podľa teba profesionálny poradca, ktorými disponuješ ty sama? No, mal by byť určite empatický, dokázať počúvať ľudí, chcieť počúvať všetko, čo hovoria, pozorne počúvať. A mal by byť zodpovedný, dôsledný, profesne na úrovni, húževnatý, dobrosrdečný. Je toho veľa, čo by mal mať. Verím, že ja mám všetky tieto vlastnosti a húževnatosti asi aj dvakrát toľko, ako treba. Čo najradšej robíš s peniazmi? Míňam ich a ide mi to dobre. Ale vážne, pri tom, ako naložím so svojimi financiami, som veľmi rozvážna. Veľmi uvažujem, veľa plánujem. Časť mojich financií ide na moje živobytie, na moje koníčky, záľuby, rada lyžujem, plachtím, veľa cestujem, rada hýčkam moju dceru. A druhá ale časť financií ide určite na môj dôchodok, pretože sa mi blíži, tak ako každému jednému, treba na to myslieť už od skorých rokov. A posledná časť ide na investovanie, aby si peniažky na seba zarobili. Čo je pre teba v rámci práce s klientom to najdôležitejšie? Finančný sprostredkovateľ má takú prácu, že akékoľvek drobné pochybenie môže znamenať veľmi veľkú finančnú újmu pre klientov. Musíme ísť
všetci finanční sprostredkovatelia vážne pripravení na každé jedno stretnutie a všetko sledovať. Pri tej samotnej práci pre mňa najdôležitejšie je asi najprv pozorne si vypočuť a do detailu poznať, čo ten klient potrebuje. A potom nastoliť mu reálne riešenie a vysvetliť mu každý jeden krok, ktorým spolu prejdeme. Všetko, čo nás čaká, všetky úskalia, všetky tie citlivé, slabúčké miesta, ktoré môžu viesť k veľkému nezdaru, aby sme boli na všetko pripravení. No a potom tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá, myslím si, je neustále držať klienta informovaného. Aj keď sa akákoľvek zmena v tom procese udeje, ale takisto vtedy, keď sa dlhšie nič nedieje, stačí SMS-kou dať vedieť, že milý pán klient, som tu, myslím na vás, držím náš proces na mysli, ale zatiaľ nemáme nič nové a pokračujeme ďalej. Držať ho stále vtiahnutého v tom dianí, aby nemal pocit, že sa na neho zabudlo. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Čo by si chcela ešte dosiahnuť? Chcem pomáhať ľuďom. To mi robí dobre, to ma uspokojuje. Chcem, aby ľudia boli aj naďalej so mnou spokojní. Chcem, aby ma stále pozývali na návštevu, lebo mi chcú ukázať ten svoj domov, ktorý aj môjim pričinením získali, ako si ho zariadili. Chcem, aby mi posielali fotky svojich nových bábetiek, keď sa im narodia. Chcem, aby som mala úsmev na tvári, keď stále vidím, že mi volá nejaký klient a ja sa na ňo teším. Toto mi robí dobre. Chcem mať z tej práce aj naďalej radosť. Kde berieš motiváciu k tomu ísť neustále ďalej? Prácu finančného sprostredkovateľa robím už 8 rokov. V realitách sa pohybujem už 12 rokov. Počas mojej praxe som sa stretla s veľkým množstvom prípadov, niektoré boli jednoduché, niektoré boli zložitejšie. Práve tie zapeklité, tie ma najviac naučili. A teraz, keď už mám tú prax, keď už viem ako na to, viem s väčšou ľahkosťou a jednoduchšie vysvetliť klientom, čo si môžu dovoliť, čo potrebujú urobiť preto, aby sme dosiahli spoločne cieľ. Ide mi to ľahšie, ide mi to od ruky. A keď viem, že nájdeme pre klienta ten jeho vysnívaný domov, prefinancujeme ho, vidím, že na konci tohto úsilia bude znova ten klient spokojný, vďačný, usmiatý, tak to je to, čo ma motivuje.